Ak je tu niekto, kto ma nepozná, moje meno je Branislav Štosel. Robím vo firme Hertz už od roku 2006, čo je neuveriteľných 19 rokov. Vo všeobecnosti vo firme sme, myslím, že takí dosť hráči na dlhé trate, alebo bežci na dlhé trate. Môj kolega Peťo Minišin tam vzadu, čo stojí, ten je koľko? 17? Peťo je 17, Ľubo Rabik, po 25 sme to prestali počítať. Snažíme sa vykázať hlavne našim zákazníkom v ústrety a robiť všetko preto, aby sa k nám vracali. Dnes si povieme tieto témy. Pozrieme sa bližšie na ventil VSTS a jeho komfortnú zónu, dynamické termostatické ventily, ventil VSTS. Už minulý rok na prezentácii, keď ste boli na seminároch, sme si o tomto ventile hovorili. Toto je reálne jeho veľkosť, máme tam aj vzorku, môžete si to potom pozrieť. A je v podstate na reálnej ruke, kolega to odfotil. A pre ten ventil platí, že je malý telom, ale veľký srdcom. Veľký srdcom práve preto, že ten ventil toho veľa dokáže. Je to už tzv. Dynamický ventil, takže nie je to len obyčajný vyvažovací ventil, ale plní aj tú dynamickú funkciu. A to vďaka tomu, že má tu aj tú, vidíte, medenú membránku, ktorou sa prepojí s prívodným potrubím. A v samotnom tom ventili je taká medená rúrka, ktorá je prepojená na prívodné potrubie a gumená membránka je v rámci tohto ventila a v podstate spôsobuje to, že ten ventil sa vie prispôsobiť rôznym podmienkam na stavbe a rôznym prevádzkovým stavom. Čo už vieme o VSCS? Je to kombinovaný ventil, kombinovaný automatický vyvažovací ventil, to znamená, že on nepotrebuje nejakú externú energiu a na to, aby sa sám prispôsobil podmienkam, v ktorých je zabudovaný a prispôsoboval tým zmenám v podmienkach, tak nepotrebuje nejakú externú energiu, ale je poháňaný tlakom v systéme. Je s integrovaným regulačným zvrtkom, to znamená, že vieme na ňom obmedziť alebo prispôsobiť si od neho nejaké jeho vlastnosti. Má uzatváraciu časť, to znamená, že vieme pomocou tej uzatváracej časti úplne odstaviť tú časť vykurovania alebo zónu, o ktorú sa stará. A je aj zónový ventil, to znamená, že na ňo vieme nasadiť termomotor a keď na ňo nasadíme termomotor, tak môžete svoje stavy meniť, to znamená, vie sa otvoriť, zatvoriť x krát za deň. Maximálny diferenčný tlak, ktorom môže fungovať v systéme je 200 kPa, to je úplne šialená hodnota, ja som sa ešte s takým tlakom dynamickým nestretol v systéme. Najväčšie tlaky, to už pri bytových výmenníkových staniciach vidíme niekde okolo 100 kPa, a to je akože maximum, kam sme sa niekam dostali. A toto zvládne v podstate dvojnásobok. Maximálny prevádzkový tlak je 25 barov a teplota 130 stupňov. Teoretická regulačná schopnosť je od 10 do 100%. Preto hovorím teoretická, lebo o tejto jeho schopnosti si potom povieme ďalej, že ako je v podstate vhodné ho navrhovať. Dimenzie, robí sa v dvoch dimenziách DN15 a DN20, ale v 5 prevedeniach. V dimenzii DN15 low flow, to je na nízke prietoky, je to prietok do 550 litrov a v podstate vie ustrážiť nejakých 15 kPa v tom svojom regulovanom okruhu. DN15 LP, to je low pressure, akože nízky tlak, tých 20 kPa vie ustrážiť a máš tzv. My ho voláme standard flow pre bežné prietoky, ten ide do nejakých 1400 litrov a potom je DN15 HP, to je high pressure na vysoké tlaky a tam je 35 kPa a do 2000 litrov. Potom už preskočíme na dimenziu DN20, kde je znovu low pressure, 20 kPa, 1950 litrov a DN20, 35 kPa a 2100 litrov. Bežne býva zabudovaný v systéme tak, ako je to tu znázornené, to znamená, môže to byť teoreticky nejaká stupačková schéma, máme tu osadený ten ventil VSTS, máme guľový kohút, je prepojený kapilárov do guľového kohútu, a v podstate si číta ten tlak, aký je na prievode a ten ventil samotný je na spiatočke. Toto sú jednotlivé zóny, o ktoré sa stará, to znamená, toto sú napríklad byty alebo apartmány, ordinácie a tak ďalej. Na tejto časti by sme si mohli povedať trošku, že ako funguje to, keď robíme statické vyváženie v systéme. Keď si pozriete, ten obrázok predtým sa nelíšil, v podstate vyzeral rovnako, len tu je ten dynamický ventil použitý a v tejto časti je použitý statický ventil. No a to statické vyregulovanie je v poriadku, tým sme robili x rokov dozadu a v podstate má výhodu vtedy, keď nám všetko funguje v tzv. Nominálnom stave. To znamená, že projektant spočíta tepelnú stratu objektu, vypočíta jednotlivé potreby pre jednotlivé, povedzme, byty, zóny, alebo sú to apartmány, lekárne, to je jedno.
a vypočíta nám ten prietok, ktorý by tam mal zachádzať do toho priestoru v nejakej výpočtovej teplote. Ale ako náhle sa tam nastavujú ľudia a začnú tie objekty používať, niekto niekde nebýva, tak si povie, že chce vypnúť ten apartmán, alebo byt. Ďalšie sme už dosiahli požadovanú teplotu znovu cez nejaký zónový ventil, to je tento tu povedzme, TSEčko, zónový ventil, na ňom termomotor, tak si dokážeme ten konkrétny byt odopnúť, v podstate ho vypneme, že už nechceme vykurovať. Povedzme, že je ordinácia u zubára a ten zubár zapne nejaké stroje, ktoré sú na dezinfekciu, samotné tie mašiny, osvetlenia a v podstate ten priestor sa dokúri z nejakých iných zdrojov ako z vykurovania. Teplota je požadovaná dosiahnutá a v podstate uzavrieme ten ventil. A vtedy sa udeje to, že začínajú sa nám diať dynamické zmeny v systéme. Dynamická zmena je náhla zmena od projektovaných hodnot. To znamená, s týmto projektant ako keby nevie na začiatku počítať, že teraz ktorý byt, kedy sa odpojí a tak ďalej. Keď sa toto začne diať, že začneme zatvárať jednotlivé zóny, začne nám stúpať prietok v tých otvorených zónach. To znamená, že tieto byty alebo apartmány už nechcú žiaden prietok a čerpadlo, ktoré nám tlačí z kotolne nejaké množstvo vody nejakým tlakom, nám nateká do zón, ktoré sú otvorené. A tam nám vzniká nadprietok. Ten nadprietok vyvoláva tri veci. Prvá je nadvýkon, to znamená, že ako keby chvíľkovo tá podlahovka alebo radiátory, na nich sa zníži delta T, to znamená rozdiel teplot medzi prívodom a spiatočkou a začínajú mať ako keby chvíľkovo vyšší výkon. To znamená, že za bežných podmienok by ten byt úplne to, čo do ňoho dodávame, sa presne spotrebovalo, cez tepelné straty by nám odišlo cez obvodové steny, ale keď ten nadprietok vyvolá ten nadvýkon, tak začíname prekurovať a potom znovu začnú sa nám vypínať tie jednotlivé miestnosti alebo chvíľkovo dojde k prekúreniu, človek môže pocitovať nekomfort a keď sa nám náhodou vypne, tak sa znovu začínajú zväčšovať tie prevádzkové stavy na tých otvorených, alebo zhoršovať tie prevádzkové stavy. Druhou takou negatívnou vlastnosťou pri tom nadprietoku je to, že nám zvýšuje hlučnosť. Na podlahovke to bežný človek necíti alebo nepočuje, ale mal som takých klientov, ktorých by som neveril, ale ozaj počuli to, že podlahovka beží a podlahovka nebeží. Zistil ten rozdiel. Ja som to nemal šancu počuť, ja som to nepočul ani pri čerpadle, keď som mal ucho. Ale jednoducho, on to počul cez rozdielovač. Ale keď máme nadprietok napríklad na vykurovacom telese, vtedy to počujete také šumenie. Cez to teleso, hej? Na tej vložke to robí to a už to jednoducho je znovu nejaký nekomfort. A tretia časť, čo spôsobuje ten nadprietok, je nadmerné opotrebovanie systému. Ľudia hovoria, že vedie to z Mossade, to vydrží navždy, no tá Mossad tiež má svoje vlastnosti, veľa toho vydrží, ale dokážeme opotrebovať tie jednotlivé komponenty. Či sú to vyvažovacie ventily, alebo sú to gulové kohúty, kolena, potrubia. A to všetko dostáva zabrať a tým nadprietokom je ako keby enormné opotrebenie. To je takisto, jak používam bežne pneumatiku a potom pneumatiku pretáčam, hej, toto auto a jednoducho mi šmykajú kolesa na mieste. No tak ich zodriem skôr, alebo viac s nimi brcím, hej. Tak to opotrebenie dojde, koniec životnosti toho ventilu alebo toho systému dojde skôr. Toto je statická schéma, to znamená bežné statické vyregulovanie. Máme stromák, vyvažovací ventil, toto je povedzme, že nejaký ukážkový byt, jednotlivé okruhy v byte, v tomto prípade 3. Máme zónový ventil, TSEčko, na ňom motor a riadenie cez nejaký izbový termostat. Podľa požiadavky vieme celú tú zónu, celý tým byt vypnúť alebo zapnúť. A teraz si ukážeme videjko natočené u nás v Bernolakove na tzv. Živej schéme. Máme to tam pozapájané s čerpadlom, je to napustené vodou a na tej živej schéme máme rôzne typy ventilov pozapájané a vieme si simulovať rôzne prevádzkové stavy. Keď by mal niekto z vás záujem, môžete si to k nám prísť pozrieť, môžeme si to aj pomerať dokonca. A máme tu urobené také video ukážkové. Tu hore sú prietokomery, byt 1, byt 2, byt 3. Byt 3 momentálne je uzatvorený, ten je ako keby nepoužívaný, ale na tých bytoch byt 1 a byt 2 vidíte, že sú tam pretokomery na 250 litroch. Bude približený ten obrazok, uvidíte to lepšie. A za chvíľku, keď pustíme video, tak kolega príde a začne zatvárať tie jednotlivé kohúty a uvidíte, ako nám stúpa a klesá prietok na jednotlivých prietokomeroch. Zatvárame tu gulový kohút a teraz na tomto prietokomeri nám stúpol prietok z nejakých 250 na 350 litrov. Uvidíte, sa teraz videjko priblíži. To znamená, tu sme uzavreli, z 250 sme stúpli na 350 a zase naspäť. Hej? Teraz to bude na tomto 250, 350.
To znamená, že uzatvorením len jedného bytu, ináč tá schéma pokračuje aj ďalej a sú tam zapojené aj iné časti, ktoré boli funkčné, tak uzatvorením len jednej časti, jedného bytu, sme vyvolali v tom druhom byte nadprietok asi o 30 až 40% vyšší prietok. Z 250 na 350 litrov sme stúpli. To znamená, že vidíme, že tá statická regulácia má svoje limity, ona je super na to, poviem, keď sa celý objekt rovnomerne využíva, vtedy je to v poriadku. Ale ako náhle nám nastupujú tie dynamické zmeny, tak je ako keby pozadu. Tu máme druhé video a znovu máme taký istý byt, apartmán. Máme tu už ale ventil VSTS, kapilárov prepojený na prívod, číta si tlak z prívodu, napojený na termostat izbový. No a ukážeme si to teraz na videu. Máme byt 1, byt 2, byt 3. Pekne uvidíme hlavne na tomto pretokomeri, čo sa deje, keď uzatvárame jednotlivé zóny. No a teraz si poďme pozrieť. Kolega uzatvorí, vidíme, že tu máme 160 litrov a uzatvorením toho jedného gulového kúta sa tá zmena, vďaka tomu, že ten ventil je dynamický, udialo, že to jednoducho ten prietok narastol maximálne o nejakých 5, možno 7%. Pri dvoch je to možno 8-10%, ale určite to nie je 30 alebo 40%. To spôsobilo to, že v tom systéme máme zapojený ten regulátor VSTS. Vidíte, teraz sme tu zámnu zatvorili, preto komer spadol dole. Sú tu osadené aj stromaxy, niekto by sa opýtal, že prečo. Oni tam v tej schéme boli, teraz sú nefunkčné, oni sú v podstate naplno otvorené a sú použité len ako napájací bod na kapiláru, na prívode. Ďalšia taká zmena, čo sa môže udiať v systéme, lebo toto bolo vďaka tomu, že ľudia jednoducho jednotlivé zóny otvárajú, zatvárajú a tie pretoky nám vstúpajú alebo klesajú v systéme. Druhé, prečo nám môže vstúpať alebo klesať pretok v systéme, je vďaka tomu, že máme nejaké elektronické čerpadlo. Vďaka Bohu sa dnes nepoužívajú tie staré čerpadlá, trojstupňové alebo tak. A máme relatívne inteligentné čerpadlo, ktoré sa o veľa vecí postará, ale tiež má svoje limity. A robí nám niekedy problémy v systéme vtedy, keď ide v režime autoadapt. To je ináč režim, ktorý osobne ja veľmi nemám rád. Ten spôsobuje podľa mňa viac problémov jak radosti v systéme. No a ten autoadapt, keď si pozriete, on vyzerá asi takto, že pre dané čerpadlo, povedzme, že toto je nejaká magna, tak toto je okruh, v ktorom sa pohybuje, alebo tá časť, v ktorom sa pohybuje to čerpadlo. A on sa v podstate sám hľadá, kde by bolo jeho optimálne miesto, kde sa môže nastaviť. Jemu keď sa nepáči, že sa mu zdá, že ten prietok je nízky, tak trošku pridá. Keď sa mu zdá, že je vysoký, tak trošku uberie a hľada tú optimálnu krivku. A toto máme pekne napísané, si postupne vytvára model správania systému. On sa snaží nájsť niečo, čo my typicky robíme v tom systéme. A pokiaľ by sme mali systém, že kde sa presne deje to, že ráno o 8 všetci vykurujú, o 9 prestanú vykurovať, od 3 po obede začínajú a tak ďalej, tak on sa to časom naučí. Ale ako náhle tí ľudia to začnú vykyrovať, že v tých bytoch to tak nefunguje, že jeden to uzatvára, druhý otvára a tak ďalej, tak to čerpadlo v podstate ako keby neustále v tom režime hľadania a v podstate tie prietoky a tlaky nám v systéme rastú a klesajú. Druhá varianta je, keď je použitý variabilný alebo proporčný výtlak na čerpadle. To je jedna z možností na tom samotnom čerpadle, že zvolím si napríklad, že pri 5 kubíkoch budem mať výtlak 30 kPa a keď mu navolím, že a rob to v režime variabilného výtlaku alebo proporčného, tak čerpadlo spraví to, že automaticky polovičku z tejto hodnoty, to znamená z tých 30 kPa si dá na nulovú os, máme tu 15 kPa, spojí si to priamkou a keď nám začne klesať prietok v systéme, že ľudia začnú uzatvárať jednotlivé byty, tak nám začne padať prietok, ale on už potom aj tlak začína uberať. To znamená, že povedzme pri 2,5 kubíku už to nebude výtlak 30 kPa, ale už to bude len povedzme 21-22 kPa. A v podstate k tým, že chodí po tejto krivke, alebo v tomto prípade priamke hore-dole, to čerpadlo, tak sa nám menia tie prietoky v systéme. No a teraz znovu varianta, že statické vyregulovanie. Byt 1, byt 2, byt 3. Na tých dvoch bytoch si ich pozrieme bližšie. Vidíme, že vstúplo z 250 na nejakých možno 320-330 litrov. Za chvíľku tu naskočí čerpadlo, vidíme, že je to preťuknuté z 5 na 8 metrov výtlaku. Tam boli zapojené fancoily, preto sú tam také vyššie tlaky. Takže vidíte, že znovu teraz máme 330 litrov,
uberieme na 5 metrov a klesneme na 250. To isté sa deje ináč na tom druhom pritokomeri, hej? Že úplne to korešponduje na jednej na druhej strane, že vďaka tomu, že sme zmenili výtlak toho samotného čerpadla, tak zrazu nám zmenili sa prietoky v jednotlivých bytoch. Poďme si to pozrieť teda v dynamickej verzii. Tu máme ten pritokomer na 160 litrov, nastavených 5 metrov výtlaku. No a teraz pozrieme 160 litrov, naťukáme 8 a pozrite, stupne o koľko. Znovu je to nejakých možno 5%. Hej, so všetkým ostatným tým nadbytočným tlakom sa jednoducho ten regulátor vysporiada, on to ako keby vyškrtí, hej, a nedovolí, aby nám ten prietok stúpol nejak dramaticky. Teraz za chvíľku uberieme na 5 litrov, na 5 metrov a znovu uvidíte, že to klesne na tých 160, že v podstate ten prietokomer sa len vždy ako keby trošku zakýve a on nájde tú optimálnu zónu, hej, v ktorej funguje. Naťukli sme 5. A vidíte, že sme klesli tesne pod 160. Ono sa to potom v podstate po chvíľočke vráti na to. Ten regulátor veľmi spoľahlivo funguje, hej, v tom systéme. A teraz pri teoretickom návrhu, to sa týka teraz skôr projektanta. Ako chceme navrhnúť, potrebujeme vedieť veľmi zodpovedne prietok, ktorý má strážiť ten regulátor, tlakovú stratu chráneného okruhu, a to si teraz povieme, čo to je. Toto je samotný regulátor, keď si predstavíme. Toto je vykurovací okruh, povedzme, že podlahovka v byte alebo ja neviem, v apartmáne. Toto je spiatočkové potrubie, toto je prívodné potrubie a tu je prepojená kapilára. Hej? To znamená, tu odtiaľ si čítame z prívodu ten tlak a ten regulátor v podstate má v sebe ako keby viacero armatúr dokopy zapojených a on už v podstate nám riadi podľa potreby ten výtlak. Toto je ten náš chránený úsek, to znamená od bodu P0 po bod P1. Ten regulátor sa stará len ako keby o túto časť vo vykurovaní. Hej. Je to len ten konkrétny apartmán. Ho nezaujíma to, čo sa deje u suseda, nezaujíma ho ako keby to, čo sa deje v kotolni. To všetko ako keby ignoruje, respektíve sa s tým chce vysporiadať a chce len zabezpečiť, aby v tejto zóne bol ten požadovaný prietok a tlak. Povedzme, že tlaková strata okruhu je 8 kPa, požadovaný prietok je 160 litrov. Vidíme, že tu nám naskočil bod, to je 30%, to znamená, že na regulátore potrebujeme nastaviť 30% na stupnici. Ináč tie body P0 a P1 my si vieme na tej živej schéme overiť, to je jeden ventilček, druhý je na samotnom tom regulátore a pomocou meracieho prístroja, ktorý máme aj k dispozícii, si viem zmerať, aký je tam reálny ten tlak alebo tlaková strata toho okruhu. A viem si overiť na tej živej schéme, už potom len na tej samotnej schéme, že aký je aj prietok. No a teraz si pozrieme nejaké video, že ideme nastaviť na tom regulátore tých 30% a že teraz pôjde videjko. Nastavili sme 30%. Na meracom prístroji vidíme, že tlaková strata je 7,8 kPa, to je veľmi blízko tým 8 kPa a prietok je 160 litrov. To len hovorí o tom, že ten ventil je veľmi dobre navrhnutý, veľmi dobre pomeraný a môžeme sa spoľahnúť na tie krivky, ktoré máme, že to, čo od neho požadujeme, sa reálne deje aj v praxi. Povedzme, že chceme nejaké zmenu prednastavenia, napríklad vyšší prietok, tak povedzme, že by sme ho chceli nastaviť, odhadneme len na 70%. A teraz čo sa udeje? Na tom samotnom regulátore otočíme ten ukazovateľ na 70%. Vidíte, úplne jednoduchúčké nastavenie, hej, tu máme 75, skončíme tu na 70%. Prietok nám vstúpol na 200 litrov. A teraz, keď si to vyniesieme do toho grafu, 200 litrov na krivku 70%, tak v podstate sme na tomto pracovnom bode. A tlak je 13 kPa. To sme už ako keby spätne odčítali z grafu. Poďme si pozrieť, či tých 13 kPa reálne sme aj dosiahli. Takže prietok 200 litrov. A ideme dole na merací prístroj. A vidíme, že na meracím prístroji máme 13 kPa. To je len ako keby overenie toho, že reálne raz, čo sme si naplánovali, sme dosiahli a druhýkrát, keď sme niečo zmenili a sme si to
pozreli v grafe, tak nám to s tým korešponduje. Keď máme tieto dva body, tak toto už projektanti poznajú, že na základe toho, že od nuly, keď vychádzam, tak si viem urobiť, to je takzvaná pracovná krivka toho samotného vykurovacieho okruhu. To je trošku taká náročnejšia záležitosť, ale povedzme, že ona takto vyzerá. A v našom prípade je tá krivka veľmi strmá. Že je strmá krivka znamená to, že malá alebo relatívne malá zmena prietoku, že ideme len zo 160 na 200 litrov, nám vyvolá takmer dvojnásobnú tlakovú stratu. Ideme z 8 na 13 kPa. To sa udeje vtedy, keď si predstavíte, že toto tu je systém, kde máme povedzme, že podlahovku, ale sme tam spravili podlahové okruhy, ktoré majú dlhé okruhy, to znamená 120 metrové okruhy. Ne? A teraz, keby sme chceli, aby tá krivka teoreticky bola menej sploštená, povedzme, že nejak tak, alebo ešte viac ležala, tak je to vtedy, keby sme urobili podlahovku, ktorá by mala napríklad krátke vykurovacie okruhy, mala by len 60-70 metrové tie okruhy a vtedy by že aj väčšia zmena prietoku by nevyvolala až takú dramatickú zmenu na tlaku. Vedeli by sme využiť ako keby väčšie pole v rámci daného regulátora. Odporúčaná oblasť použitia pre dimenzovanie samotného ventilu, toto je znovu skôr pre projektantov. V našich technických listoch je naznačená taká zelená zóna, v ktorej je optimálne, že by sme sa pohybovali pri návrhu. To znamená, ako keby ignorovať možno trošku tých 10 alebo 100% a pohybovať sa od 20 do nejakých 90%, ale dať si trošku pozor aj na to, že kde idem s tým samotným tlakom. Že čo ešte od toho regulátora požadujem a či je vhodný na toto použitie. Tento list alebo tento graf nám hovorí pri dimenzii DN15 low flow, to je nízky prietok, hovorí, že keď chceme využiť celú tú zónu, v podstate tú zelenú v rámci regulátora, tak je to vtedy, ak by sme použili, máme napríklad, že byt, tak ako v tom predchádzajúcom príklade, že máme len jeden zónový ventil a to je cez ten zónový ventil buď na rozdeľovači schodiskovom, alebo už na rozdeľovači samotnom bytovom, odstavujem celý byt. To znamená, že neriadím jednotlivé okruhy, jednotlivé zóny, ale robím celý byt dokopy. Keby som chcel zónovú reguláciu po jednotlivých miestnostiach, to znamená, mám tam termomotory na každom okruhu a poviem si, že vypínam spálňu, obývačku a tak ďalej, tak vtedy je vhodné sa pohybovať v podstate tej zóne od 50 do tých 90% pri návrhu. Ak potrebujem vyšší prietok, tak nezoberiem DN15 low flow, ale pôjdem na DN15 alebo 20 low pressure, a ten standard flow, a stupnem z tých 550 až niekde do 2 kubikov. Ak potrebujem vyšší tlak, použijem DN15 alebo 20 high pressure, to znamená až ten tlak až do 35 kPa. A keď mám tú požiadavku na ten prietok menšiu, to znamená, že som v tej ľavej časti a mám tie prietoky niekde povedzme do 150 do 120 litrov, tak je na zvážení, že či vôbec použiť ten regulátor VSTS, lebo je to už ako keby mimo jeho možnosti použitia. A dám tam radšej statické vyvažovacie prvky na schodiskový rozdeľovač a použijem jeden dynamický prvok, napríklad regulátor tlakovej diferencie pre celý rozdeľovač. To isté môžem spraviť v rámci stupačky, že v podstate celú stupačku budem riadiť tak, ako sme to robili bežne, hej, ale rozbijeme to ako keby na menšie časti, ale to sa týka len tých malých pretokov. A týmto si pomôžem aj, rovno preskočíme do ďalšej témy, lebo tie pretoky do tých 100 litrov, 120 litrov sú už pretoky, ktoré sú na hranici toho, že to je jeden koncový spotrebič, napríklad jeden radiátor alebo dva radiátory. A vtedy vieme použiť to, čo máme v tej ďalšej téme. A to sú dynamické termostatické ventily. U nás majú označenie TS120V Smart. Určite ste sa už s tým stretli u konkurencie. My to máme už v ponuke asi vyše roka alebo tak. Máme to aj na sklade, aj sa to už v podstate niekde aj projektuje, aj inštaluje. A zákazníci sa nás pýtali x rokov dozadu, že prečo neprechádzate aj vy s tými dynamickými ventilmi? No preto, lebo tie ventily, ktoré prichádzali tých x rokov dozadu, mali strašne veľa neduhov. Prvým takým najväčším neduhom toho samotného ventilu bolo to, že u tých konkurenčných ventilov, že boli veľmi nachylné na špinu. To znamená, že tam, kde sa najviac hodia tie termostatické ventily, a to sú nejaké rekonštrukcie, kde neviem, kade mi idú tie potrubia, buď sú zamurované steny, alebo ležia niekde v betóne, a ja neviem, aké dimenzie potruby, aké dlhé sú tie potrubia a čo je s čím pospájané, vidím už len niekde, že je napojený
ten koncový spotrebič, tak v podstate tam je použitie takého ventilu úplne super, lebo poviem, že chcem od neho výkon 2 kW, nastavím prietok, vybavené a ten ventil sa postará. Ale v tých pôvodných vyhotoveniach od konkurencie boli veľmi nachylné, že už na malá špinka v podstate znefunkčnila ten ventil. Hej? A v tých rekonštrukciách to nemalo také opodstatnenie. Druhou nevýhodou u konkurenčných tých ventilov bolo, že považovali tlak niekde až na úrovni 16 až 25 kPa pred ventilom. To sú šialené tlaky. Hej, 25 kPa my na bežnom vykurovaní radiátorovom, kde máme termostatické ventily, ani nemáme, hej, vôbec. Ideme s tlakmi, ja neviem, 10-15 kPa. A oni požadovali, aby pred koncovým ventilom bolo 25. To znamená, to enormne navyšovali ako keby tú čerpaciu energiu, alebo to čerpadlo, a potrebovali sme tlačiť vyšší tlak. No a teraz, preto prichádzame my s tými ventilmi až trošku neskôr. Majú oni nejaké vylepšenia oproti konkurencii. My tam používame gumené membrány, ktoré máme otestované z regulátorov tlakovej diferencie a fungujú x rokov a tak ďalej. A tie gumené membrány spôsobili to, že môžeme ísť na tie kvázi nižšie tlaky požadované. No a teraz, kam sú určené? Sú určené na reguláciu teploty a automatické hydraulické vyregulovanie systému, pre dvojrúrkové systémy, vykurovacie alebo chladiace. Plynulý regulačný rozsah od 10 do 95 litrov, s tým, že keď ho nastavím na maximálne otvorenie, sme na 120 litroch prietoku. Dispozičný tlak pred ventilom požadovaný je len tých 10 kPa a poradí si s tlakom, ktorý je celkovo v systéme až 60 kPa. Aj pri 60 kPa, keď je náhodou, že je to prvý ventil, poviem, za kotolňou a bolo by pred ním 60 kPa, tak ten ventil nebude hučať alebo nebude pískať. A vie sa s tým vysporiadať, že ten ventil pekne funguje. Pripojovací závid je bežný M28x1,5 a hovorím, aj to použite, že kam to použiť, treba zvážiť, lebo tento ventil stojí asi 2,5 krát toľko ako bežný termostatický ventil. Hej? V novostavbách, kde viem, kade idú rozvody, ako som si ich ja naprojektoval ako projektant, alebo ako som si ich nadiahol, tak tam v podstate nepotrebujem takýto ventil, lebo si tú hydrauliku viem spočítať na začiatku. Ale pri tej rekonštrukcii alebo niečo, kde potrebujem veľmi rýchlo spraviť tú stavbu a nemám čas niektoré veci riešiť, tak vtedy sa ten ventil dá použiť. Ako sa navrhuje? Veľmi jednoducho, povedzme, že požadovaný prietok je 70 litrov. Ide na krivku, ten máme ako nomogram je v technickom liste. Nastavenie 4,5, nastavíme na ventile 4,5. V podstate toto keď spravím a sú splnené tie požiadavky, že je pred ním minimálne 10 kPa a maximálne 60, tak on nám zabezpečí, že do toho vykurovacieho telesa, do toho radiátora nepôjde viac ako tých 70 litrov. 70 litrov máme výkon, vie takto? Aký? Čomu zodpoveda napríklad 70 litrov? Koľko? Tak to povedal 1500. Veľmi dobre, hej? Dobre. Hej, pri Delta T20 je to niekde okolo 1500-1600 W. Hej, keby to bolo Delta T10, že máme menší rozdiel medzi prívodom a spiatočkou, tak je to niekde okolo 800 W. Takže len aby ste mali predstavu, že v podstate 1,6 kW dokáže pri tých 70 litroch previesť do toho ventilu alebo do toho vykurovacieho telesa.